Tak, čaute, tu je Poto Gamer a ja som vám chcel povedať, že mňa už prestalo baviť natáčať. Tak, že by som vám dal takú vec, že či by ste nechceli vidieť, ako ja cvičím. Lebo viem proste sa zdvíhať alebo také niečo ťažké robiť proste. Či by ste to nechceli vidieť, tak že toto video bude o tom, ako ja cvičím. Tu máme také malé fitko. Tak vám to ukážem. A prepáčte, zabudol som povedať to, že keby ste chceli to, tak dajte 10 lajkov. A keď dáte 10 lajkov, tak sa premenujem na Martin Fitness, tak sa budem volať na YouTube kanále. A budem natáčať potom, ako cvičím a tak ďalej. Tak, dajte like. Tak ukážem vám môj prvý trik. Uvidíte, idem sa držať na 20 sekúnd. Počítajte to. OK, toto bolo už tuším 20 sekúnd. Tak, skúste si to aj vy, keď máte takéto niečo aj doma. Nie je to veľmi ťažký trik, len trošku vás toho budú boleť ruky. Ja mám aj rukavice a je to trošku, že viete, ťažké. Idem vám ukázať môj druhý. Tak, teraz sa idem držať na 20 sekúnd, toto skúsim, lebo 20 sekúnd som ešte neskúšal, ale môžem skúsiť tak 3, 2, 1. Toto je veľmi ťažké. Dosť ťažké to je držať sa. Takto si myslíte, že by bolo lepšie, ale nedočiahnem na to ešte. Nie, tak takto, ale to nedáva zmysel. Tak som sa hojdal do tejto strany. Môžem vám ešte ukázať nejaké triky, lebo existuje také, že calisthenics alebo nejako tak sa to volá, neviem to presne vysloviť, prepáčte. A že proste to, že sa nejako zdvíhaš a také, že to, čo som teraz robil, ale to je ľahšia verzia. Tak, idem vám ukázať. Myslíte si, že prečo si znova tu? Však znova sa ideš takto držať, alebo čo ideš robiť? Nie, nejdem to robiť. Idem vám ukázať nejaké triky, jak sa im ohýňať do strany a také blbostičky, viete. Tak, kúkajte. Aj takto do strany sa vyťahuje. Toto je už ťažšie, ale stále to není ten pravý calisthenics, alebo jak sa to hovorí. A proste, lebo ten calisthenics je strašne ťažký. Napríklad to aj, že na zemi ležíte, ležíte, vyskočíte a do hlavu sa pretáčate a tam hore máte nohy. Ale to ešte neviem, lebo to je strašne ťažké. Tak, ukážem vám, ako viem napríklad zdvíhať nejakú. Tak teraz tu idem robiť nohy. Myslíte si, že koľko toto je 20 kg? Není to, že 50 alebo neviem koľko kilo. Toľko ani nemáme doma, tuším. Toto je 22 kg. A dneska by som to chcel skúsiť jednou nohou. Dosť ťažké to je, lebo minule som skúšal, že dvomi nohami a bolo to dosť ťažké, ale chcel som skúsiť ťažšiu verziu. Tak, máme to skúsiť. Takto som sa chytil, nejak by som že odletel.
ťažké. Úplne hore to už je dosť ťažké. Vidíte? Tak skúsme jednou nohou. To je strašne ťažké. To je už dosť ťažké. Ale to som mal ešte pravú nohu. Tu mám ešte možno aj silnejšiu než ľavú. Ale s ľavou lepšie skáčem, takže to je ťažká otázka, či pravá bude lepšia, alebo ľavá bude lepšia. Lebo pravú mám, jak to povedať, proste silnejšiu na kopanie a hociaké. A ľavú mám dobrú na skákanie, tak... Ale podľa mňa pravá bude lepšia, keď mám silnejšiu. Poďme skúsiť. Áno, vidno to. Je to dosť ťažké. Tak to je veľmi ťažké. To vám hovorím, že to je veľmi ťažké. Skúsme si dať troši linku viac. Skúsme. Ale 2 nohami. Tak, prepáčte, ale vyzerá to rovnako, ale nemáme viac činok a už sa tam aj nezmestí, keď ste si všimli. Toto je už koniec. Počkaj, toto. Predtým to bolo to isté, akurát, že som tam dal 2, ktoré sú o pol kilo ťažšie, takže 23 kg, ale neviem, či... Proste není to oveľa viac, ale skúsme. Možno to je niečo, možno to ani nie je cítiť, to 1 kg. Možno to je ľahké, možno to je ťažšie, možno to je úplne easy. Alebo možno to je impossible. Alebo aj nemožno. Tak poďme skúsiť. 2 nohami najprv. Dosť ťažké. Ako predtým cca. Asi som mal pravdu, to 1 kg tam není ani cítiť. Ale keď tam pridáš takých tých 5 kg, tak to je tam už dosť cítiť. Počkaj. Koberc. Je to skoro takéto isté, ale aj tak je to ťažké, naozaj. Keď máte takéto doma, takúto mašinu, keby náhodou ste mali, alebo proste keby idete do fitka a je tam takéto, tak si dajte najprv, že 15 alebo 20 kg, keď vám nejde tak dobre vyjať nohy a potom si dajte 20 alebo viac, lebo toto je už ťažké, to vám hovorím. 22 a 23 to je skoro to isté. Poďme skúsiť teraz pravou nohou. Ťažké ako predtým úplne. No, také isté, úplne. Také isté to je. Ťažké. Ale dobré na nohy. Také, jak to povedať? Je to také ťažké na nohy, ale potom, pár dní potom normálne máš celý dobrý pocit, že mám silnejšie nohy. Proste sa tešíte. Tak, poďme skúsiť teraz ľavú nohu. Vrátim sa. Áno, také isté. Ako predtým úplne. Nič tam nie je ako cítiť. Áno, je to ťažké proste ako predtým úplne. To 1 kg to nič nezaškodí. Tak, ja si myslím, že na toto video by to mohlo byť aj všetko. Tak, dajte like, odber a jak som povedal na začiatku, keď dáte 10 lajkov, tak sa premenujem na Martin Fitness, alebo keby to náhodou nešlo,
ako predtým, keď ste skúšali, že Bottle Gaming a tak niečo a proste nevedel som sa premenovať, neviem prečo YouTube mi to zakázal. Tak keby to náhodou nešlo, tak si ešte natočím také video, že ďakujem za 10 lajkov, to natočím a keby náhodou to nešlo, tak ešte po tom videu si vyhľadáte Bottle Gamer a keď vám nahodí, tak to znamená, že mi to YouTube zakázal, neviem prečo. A keď tam to nebude, tak ale je aj pravdepodobnosť, že tam proste tam aj bude to potrebné, lebo možno sa mi to nezmení, lebo aj keď som sa mal, že Bottle GD, tak proste keď som sa prepenoval na Bottle GMD, tak mi to stále ukazovalo, že Bottle GD, takže je dosť šanca, že aj tak vám to vyhodí. Tak ešte raz, dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!